Ukážem vám finančné toky grantov z Ministerstva zahraničných vecí USA, ktoré smerujú k určitým slovenským novinám. Ale predtým poviem, že Petit Press, akciová spoločnosť, je vydavateľom denníka SME a takisto je aj vydavateľom The Spectator, The Slovak Spectator a založil nadáciu Petit Academy a Petit Academy podľa stránky usaspending.go dostala takéto granty. V roku 2019 $10 000, v roku 2021 okolo $20 000, v roku 2022 okolo $19 000 a v roku 2024 takmer $25 000. A najzaujímavejšie sú dôvody tohto ocenenia. Všetko z Ministerstva zahraničných vecí USA. Posledné 4 sú najzaujímavejšie. Cieľom tohto ocenenia je vyzdvihnúť zdieľané demokratické hodnoty a podpora anglického jazyka, výučby prostredníctvom interaktívnych edukatívnych článkov a podcastov. Ďalej vytvorenie interaktívneho partnerstva alebo rubrík novinárskych so Slovak Spectatorom, s článkami a audiopodcastmi pre študentov vysokých škôl a ich učiteľov. A ďalej grant s cieľom nadácia Petit Academy jej poskytnúť tento grant s cieľom podporovať určitý rozhľad slovenský ohľadom bezpečnostných otázok, ľudských práv, histórie a boja za demokratické hodnoty s upriamovaním sa na témy druhej svetovej vojny a vytvorenia NATO. Cieľom tohto ocenenia, ako za ďalšie, je určitý rozhľad slovenský ohľadom ľudských práv, demokratických hodnôt, usmerňovaním sa na témy z 80. a 90. rokov a vysvetľujúc určité procesy, ktoré viedli ku pádu komunizmu. A ešte ukážem Slovak Spectator. Tak finančná skupina Penta odišla v roku 2021 z Petit Press, čiže dovtedy zhruba od roku 2015 do 2021 finančne podporovala Petit Press vydavateľstvo. No a vydávali dve noviny.